Sú toto správy pre 23. júlový deň. Včera v Starej Pazove zahynul 27-ročný mladík ML z Novej Pazovy. Ako sa rádiotelevízia Stará Pazova neúradne dozvedá, na robotníka spadla ťažká paleta lisovaného papieru v podniku, kde bol zamestnaný. Ako sa nešťastie udialo, bude známe po skončenom vyšetrovaní. V ťažkej dopravnej nehode na Zrenjaninskej ceste pri Kači zahynuli 3 osoby. Podľa neoficiálnych informácií nehodu spôsobila ženská osoba, ktorá riadila vozidlom značky Opel s novosadskými tabuľkami. Počas predbiehania priamo narazila do automobilu Alfa Romeo, v ktorom sa taktiež nachádzali 2 ženské osoby. K nehode došlo v popoludnejších hodinách a doprava na tomto úseku bola zastavená. Polícia vyšetruje prípad. Vo Veľkej sieni Bielej budovy v Starej Pazove zajtra budú slávnostne udelené zmluvy o stavebnom materiáli pre 38 rodín, ktoré utiekli z Chorvátska, Bosny a Hercegoviny a ktoré si doteraz neriešili otázku bývania. Je toto realizácia podprojektu 5 regionálneho obytného programu v Srbsku. Udalosti sa zúčastní Ivan Gerginov, pomocník komisára pre utečencov a migrácie, Đorđe Radinović, predseda obce Stará Pazova, Duško Čutilo, riaditeľ pokrajinského fondu pre udelenie pomoci utečencom John Clayton, predstavitelia OEPS-u, UNHCR-u v Srbsku a mnohí iní. Svetová banka schválila našej krajine pôžičku 40 miliónov dolárov na realizáciu projektu hraničných terminálov a tým aj skrátenie zdržiavania sa vozidiel na hraničných priechodoch. Ministerka Zorana Mihajlovičová spresnila, že ide o regionálny projekt, do ktorého sú zapojené aj Severné Macedónsko a Albánsko a dodala, že pôžička Svetovej banky pre všetky tri krajiny je 90 miliónov dolárov. Projekt so Svetovou bankou zahŕňa viac zložiek, okrem iného zrýchľuje cezhraničnú dopravu a podporuje rozvoj tzv. Inteligentných transportných systémov na koridore 10 a tiež zveľaďuje cestné, ale aj železničné priechody. Minister zahraničných vecí Ivica Dačić a maďarský veľvyslanec Attila Pinter otvorili v Belehrade čestný konzulát Maďarskej republiky v Srbsku v čele s čestným konzulom Nemanjom Milutinovičom. Podľa Dačićových slov ide o tretí čestný konzulát Maďarskej republiky v Srbsku, ktorý má prispieť k zlepšeniu vzťahov dvoch krajín. V stredu 24. júla, teda zajtra o 13. hodine v kostolnej záhrade Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Janošíku bude druhý v poradí letný detský tábor, v rámci ktorého sa bude konať aj promocia knihy Kataríny Mosnákovej Baglešovej, ako sa pevná linka Inka zoznámila s mobilom. Podujatie organizuje Slovenský kultúrny klub s finančnou podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Zajtra nás očakáva slnečné počasie s denným rozvojom oblačnosti a nie veľmi teplo. Fúkať bude slabý až mierny severozápadný a severný vietor. Minimálna teplota 15 až 17 a maximálna 28 až 29 stupňov. Vo štvrtok prevažne slnečno a teplejšie so slabým rozvojom oblačnosti. V piatok slnečno s ďalším rastom teploty a cez víkend trochu čerstvejšie s rozvojom oblačnosti a možnosťou krátkotrvajúcich lokálnych liekov. Teda také budú následovné dni, keď ide o počasie a bolo by to všetko na dnes v tomto našom spravodajstve. Ďakujem za pozornosť.